Volám sa Michal, mám 28 rokov, momentálne som v bode svojho života, ktorý je pre mňa zlomový. Ako niektorí z vás viete, tak bývam momentálne v Spišskej Novej Vsi. Posledných 7 rokov som pôsobil v Bratislave. Rozhodnutie, ktoré teraz stojí predo mnou, je nielen náročné, ale aj kľúčové pre môj život. Važujem, že či mám opustiť svoju domovinu, teda naše Slovensko. Voľba vôbec nie je ľahká, ako by si niekto z vás mohol myslieť, pretože ja už mám nejaké záväzky, či sa to týka nejakých finančných záväzkov alebo podobne. Keď som mal nejakých 20, tak by som sa zobral, aby som šiel proste do piče hneď, ale momentálne nad tým premýšľam a chcem aj spätnú väzbu, možno váš názor, nejaké skúsenosti, ak by ste sa podelili, bol by som vám veľmi vďačný. Počas môjho pobytu v Bratislave som stretol strašne veľa super ľudí, s ktorými som dodnes v kontakte, veľa mi do života dali. Bývam na východe, mám dosť veľký problém sa zamestnať, alebo teda nájsť si prácu v odvetví, v ktorom by som chcel pracovať, čo je tový manažér alebo možný obchodník. Nebudem spomínať iba negatíva. Mám špecifické hobby, ktorému sa venujem už 9 alebo 10 mesiacov a to hobby je box. Moje ďalšie hobby je tanie, ktoré ma určite posúva či už komunikačne alebo z hľadiska mojej persony posúva určite niekam vpred. Najnovší smer, ktorý som si vybral, je tvorba týchto videí. To by som vás chcel pozvať na tú takú nejakú svoju pomyselnú cestu a bol by som veľmi rád, ak by to prerastlo možno aj do niečoho väčšieho, ale nie je to môj cieľ, je to také moje ako keby psychologické okienko odo mňa pre mňa a možno aj pre niekoho, koho to zaujíma alebo je v podobnej situácii a možno mu moje myšlienky nejak môžu pomôcť alebo ho inšpirovať. Každopádne vám chcem poďakovať za podporu, podeliť s vami s touto mojou novou etapou v živote. Či už sa rozhodnem ísť niekam, alebo sa rozhodnem vlastne ostať tuto. Ďakujem, že ste to dopozerali. Bye!